Aký bol rok 2022 s Naturpakom? Pozrite sa spolu s nami. V roku 2022 sa rozhodlo plniť povinnosti výrobcu vyhradených výrobkov niekoľko stoviek nových spoločností prostredníctvom našej OZV. Ich rozhodnutie bolo správne. Rozhodli sa pre silného a zodpovedného partnera. Aj v roku 2022 sme nezaháľali, tvrdo sme pracovali a máme za sebou mnohé zaujímavé aktivity. Triedený zber sme zabezpečovali pre 40% obyvateľov Slovenska vo viac ako 930 samosprávach vrátane miest ako je Bratislava, Košice, Prešov a Žilina. Ako uznávaná organizácia zodpovednosti výrobcov sme boli aktívni na odborných fórach, konferenciách, podujatiach zväzov a obchodných komor. Vzdelávali sme výrobcov prostredníctvom webinárov, blogov a odborných článkov v médiách. Pokračovali sme v analyzovaní triedeného zberu a nie len to. Začiatkom minulého roka sme zverejnili unikátnu štúdiu z prvej stovky analýz, ktoré sme uskutočnili v našich partnerských samosprávach. Pokračovali sme aj v rozvoji jedinečných vzdelávacích aktivít pre verejnosť, kde sme sa opäť ocitli v úlohe odborného garanta, ale aj spolutvorcu a tvorcu originálneho vzdelávacieho obsahu. Pri vzdelávaní výrobcov sme otvorili diskusie v náročných témach, akým je ekomodulácia, udržateľnosť obalov, vzdelaná infraštruktúra alebo rozšírená zodpovednosť výrobcov pre textil. Intenzívne sme vzdelávali aj na YouTube kanáli Naturpak verejnosti, kde pribudlo rekordných 72 reportáží, a tiež na YouTube kanáli Naturpak klientom, kde pribudlo 50 reportáží, informačných videí a webinárov. Za portál YouTube sme v minulom roku získali ďalšie prestížne ocenenie, ktorým je Národná podnikateľská cena za životné prostredie. Predtým Naturpak bol predošlý rok rokom budovania silných spoluprác. Náš tím profesionálov v ňom opäť potvrdil, že schopnosť spolupracovať je jednou z jeho najvýraznejších vlastností a že byť našim partnerom sa naozaj vyplatí. Za vynikajúcu spoluprácu ďakujeme všetkým našim klientom, partnerským samosprávam, zberovým spoločnostiam, neziskovým organizáciám a všetkým ďalším priateľom a aktivistom, ktorí s nami spolupracujú a spoločne s nami sa usilujú zlepšovať úroveň triedenia a recyklácie odpadov na Slovensku. Ďakujeme. Ďakujeme.